tu je taký neporiadok, že tu sa už naozaj nedá ani prejsť. Celý deň tu lietam ako taká stíhačka a pozri, ako si všetko porozhadzoval. No čo to tu má znamenať? Ale skúšam si nejaké kúzla. A darí sa ti? Práve že vôbec. Chcelo by to nejaké to čarovné zaklínadlo. Ja neviem, čo to tu máš porozhad... Au, kruci písek, hergot prásk. Volali ste? Dedov starý rebrík, odkiaľ ste sa tu vzali? Povedali ste predsa zázračné zaklínadlo. Jej, Danenky, podkolienky, strýkove, ty si ho privolal, keď si sa porezal. Že by? No samozrejme. No toto? Človek sa tu nemôže už ani slobodne porezať. A myslíte si, že mne to je vari príjemné sa trmácať celú čarovnú diaľku až z mojej ríše mágie, len kvôli tomu, že sa niekto poreže? Tak, prepáčte, je mi to teda ľúto. No, ľúto. Našťastie vo svete mágie na tieto situácie sme pripravení. A za tieto udalosti a za bezdôvodné privolanie kúzelníka vám hrozí prísny trest. Aký? Našťastie si môžete vybrať. Buď vás premením na havrany, alebo na supy. Nie. Ježkové oči, ja nechcem byť havran a už vôbec nie nejaký stĺp. Aký stĺp, ty smiešný, popletený macko. Hovorím sup. To je iný druh vtáka ako havran. Aha, no tak dobre, ale aj tak to nechcem. Ale to sa mi vôbec nepáči. Ticho, na pravidlá som tu ja. Žiadne protesty. Chyťte sa za ruky a točte sa ako kolotoč. Ale ja nemám rád kolotoče, mne sa strašne tučí hlava. Presne. Neprotestovať a poriadne sa točiť. Čím viac a rýchlejšie sa budete točiť, tým skôr z vás budú čierne krkavce. Tak to teda nie. S tým teda nesúhlasíme. Aké nesúhlasíme? Točiť. No tak poď. Poriadne a rýchlo. Točíme sa, točíme Tak, presne. Točiť sa ako na kolotoči. Môžete kričať juch. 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 Kričte som zlý strýko. Som zlý strýko a mám závrate. Skvele, rýchlejšie. Tak. A môžete robiť aj drepy. Tak sa mi to páči. Kde som sa to dostal? Čo to je? Na internet. Čo? Ale no. Výborné. Vari, znova budeme niekde zavesený na internete. Takto sa mi to páči. Tak to by som dnes mal. Vy darebák. Ale čo by náhodou budete mať perfektný úspech na našej kúzelníckej škole? A ja už musím utekať. Čo to robí ten blázon, strýko? Wow, to bol dobrý trik. Neviem, čo to malo znamenať. Tak deti moje smartfónové, vidíte, čo sa vám môže prihodiť, ak si nejakým z nenazdajky povedaným zaklínadlom privoláte takého čudného kúzelníka. A už druhýkrát nás nachytala, dá nás niekam na internet. Dúfam, že to nebudete pozerať a ja verím, že budete sledovať všetky diely na RIK TV, Telka strýka Baltazára a Popletko. Hádam sme sa niečo nové naučili, hádam si sa naučili aj nové kúzlá. Vy, kamaráti, majte sa krásne rozprávkovo. Papa! Telka strýka Baltazára končí, simsalabim, nech je zo strýka šatka. To je paráda. Na budúce sa uvidíme, ale asi už bez strýka. Telka strýka Baltazára. Telka strýka Baltazára.